Chceš dom, ktorý ti reálne pomôže splácať hypotéku? Poď, ukážem ti jeden. Ale ten nie je len o bývaní. Máš tu priestor, súkromie a bonus, ktorý dnes veľa ľudí hľadá. Na pozemku sa okrem hlavného domu nachádza aj samostatný domček. A teraz úprimne, toto je vec, ktorá tomu dáva úplne iný level. Vieš ho využiť ako home office, bývanie pre rodičov, alebo ho jednoducho prenajať a nechať zarábať pre seba. Hlavný dom je prakticky rozdelený. Dole ťa čaká vstupná hala, kuchyňa s jedálňou, komora, obývačka s krbom s prieduchmi a výstupom na veľkú prestrešenú terasu. Toto je ten typ priestoru, kde tráviš víkendy alebo večery s rodinou, alebo rannú kávu. Hore sú 3 izby, kúpeľňa a samostatné WC, každý má svoje miesto a pokoj. A pozri na ten výhľad. S ním sa budeš prebúdzať každé ráno. Super, nie? Celý dom má podlahové kúrenie. A ten menší domček? Obývačka, spálňa, kúpeľňa, plnohodnotný priestor, ktorý vie fungovať úplne samostatne. Parkovanie pre 4 autá a brána na diaľkové ovládanie. Najväčší benefit? Tento dom sa prispôsobí tvojmu životu. Dnes bývanie pre rodinu, zajtra podnikanie alebo pasívny príjem. Na tomto dome sa mi páči hlavne to, že sa vie prispôsobiť tomu, čo práve potrebuješ. Preto nepremeškaj túto jedinečnú príležitosť a kontaktuj ma